Vecko tu máš. Nechceš na vecko? Ne? Je to ten pád? Farma. Aké domčeky staré. Nana. Ta polivuje iba. Nám teraz pred troma týždňami narodila táto. To srnka? To nana, to je muflónka. No to je jak srnka vyzerá, si koksa. No, no. Malé, tak ešte srnčia. To je mama a ostatní sú dede zalezení. Mhm. No, a niekto sú chlapi. Toto keď ťa ukusí, tento puľar, už ide. Dobrý. Sedí na vajciach, ani jedno nemá pod sebou. Na jednom mieste sedí. Hop, ako taká kuska urobí. No serus. Jožko, tento otrhaný je. Sa neboja. Toho musíme vyčesať. By chcel trhať, ne? On sa rád mazne. Jaj. Radšej on strčí tam celú papulku a hladkať. A potom, keď vidí, že ľudia odchádzajú, tak sa rozbehne a trieska do toho. Polovica ich ide infarkt do starého zobu. Čapi. No čo? Mé. Čo je slepá? Čo má s očami? Líška. Ne? Či čo je pes? Líška polárna. Polárna líška. Mm-hmm.
Čiže požiarnú zbrojnicu tu majú. Tá farma bola aj tak najlepšia. Tá farma, tie kačky. Sankovalo.